Takže čaute, ja som M3Hev a vítam vás pri videu, v ktorom by som vám rád objasnil, čo sa stalo s mojim kanálom. A stalo sa asi to, že som dostal 3 falošné strajky a nebudem menovať, od koho som ich dostal. A ako všetci určite viete, tak keď dostanete 3 strajky, tak máte 7 dní na to, aby vám zrušili kanál a nemôžete uploadovať žiadne videá. Môžete síce streamovať, lenže streamovať som nemohol, pretože neviem prečo. Proste streamovanie mi nešlo, chcel som spraviť proste posledný stream alebo niečo také. A ten typek chcel 100 euro za to, že mi tie strajky dá dole, čo je vydieranie proste. Keby mi ten kanál zrušili, tak rovno vám hovorím, že by som s tým šiel na políciu a nahlásil by som ho za vydieranie. A nakoniec sa to vyriešilo tak, že mi Miliček povedal, že YouTube je aktívne na Twitteri a že keď napíšete na Twitter YouTube priamo, že vás niekto vydiera a dal vám falošné strajky, tak by vám YouTube mal pomôcť, takže teraz som povedal ostatným youtuberom, proste nech mi zazdierajú ten príspevok. A chcel by som vám strašne poďakovať za strašnú podporu, ktorú ste mi prejavili za posledné dni. Na tom príspevku je strašne veľa retweetov a hlavne vďaka vám a hlavne vďaka youtuberom, ktorých všetkých teraz vymenujem, takže strašne moc ďakujem Dareosovi, Miličkovi, Antisovi, Lakerovi, Gamerovi, Lostke a Zendrumovi, ktorý mi to tiež dal do komunity. Ďaká Antisovi, takže strašne moc vám všetkým ďakujem a hlavne ďakujem vám, ktorí ste ten príspevok retweetli a len vďaka tomu je môj kanál zachránený. Takže som späť, proste budem zase uploadovať takisto ako predtým. Nič by sa nemalo zmeniť. A ja by som sa ešte vrátil k tomu, že ako som to vyriešil, takže YouTube mi tam odpísal niečo v tom zmysle, že sú radi, že som im to povedal a že strajky mi zrušili. Takže kanál je zachránený, proste je to dosť nepríjemné, keď len tak sa jedného dňa zobudíte a zistíte, že váš kanál, na ktorom pracujete 4 roky, proste má do 7 dní zmiznúť. A neprijal by som to nikomu a ak sa na to pozerá ten človek, ktorý mi tie strajky dal, tak naozaj ako mal by si popremýšľať o tom, prečo vôbec žiješ, pretože ako ten kanál není len tak proste, to není len taký 200 subs kanál, ktorý môžeš len tak strajknúť, nikomu sa nič nestane, proste ten kanál mi zarába peniaze, ten kanál budujem 4 roky. A ten kanál nemá proste pár odberateľov, že by to každým bolo jedno proste. A to už bude asi všetko, takže ešte raz všetkým ďakujem moc za podporu, moc za všetko. A čaute. Dneska večer bude stream inak.